Dobrý deň, vítajte pri ďalšom videu. V predchádzajúcom videu sme si rozobrali, čo je to gastronomický inventár a jeho základné rozdelenie. Dnes na túto tému nadviažeme a zameriame sa na zariadenie strediska. Poďme si teda vysvetliť, čo to vlastne znamená. Predstavte si, že idete do svojej obľúbenej reštaurácie, kaviarne alebo baru, ale nie sú tam žiadne stoly a stoličky. Kam by ste si sadli? Práve toto je dôvod, prečo je zariadenie strediska také dôležité. Správne zariadenia strediska nie je len otázkou estetiky. Tvorí základ pohodlia každého podniku a má veľký vplyv na celkový zážitok, efektivitu obsluhy a celkovú atmosféru podniku. Stoly sú základom každého podniku a môžu mať rôzne tvary, veľkosti a funkcie. V reštauráciách často vidíme pevné, elegantné drevené stoly s dostatočným priestorom na jedlo. Voláme ich reštauračné stoly. Ich ideálna výška je 72 až 76 cm, aby sa pri nich pohodlne sedelo. Všimli ste si, že v kaviarniach nie je výška stolov taká dôležitá? Je to preto, že tu viac ide o pohodlie než o formálnosť. Konferenčné stoly sú často nižšie, ale nie je to pravidlo. Majú dizajnový povrch, ako je sklo alebo leštené drevo. Stoly na bufety sú vyššie, aby si hostia mohli pohodlne vychutnať jedlo aj po stojačky. Používajú sa napríklad pri slávnostných akciách, ako sú rauty a recepcie. Sedacie zariadenie by malo byť na prvom mieste. Určite sa vám už stalo, že ste prišli do svojho obľúbeného podniku a stoličky boli nepohodlné. Stoličky sú dôležitou súčasťou interiéru a musia byť pohodlné, estetické a funkčné. Sú primerané výškou a tvarom stolov. Môžu byť vyrobené z dreva, plastu, kovu alebo ich kombináciou a doplnené o textilnú sedaciu časť. Môžu mať tvar barovej stoličky, kresla, polokresla, gauču, lavice, boxov. Ich tvar aj materiál má spĺňať hygienické a estetické požiadavky. Pomocné stoly zohrávajú kľúčovú úlohu. Sú miestom, kde čašníci odkladajú inventár alebo pripravujú inventár na servis. Patria sem pracovné a servírovacie stoly, ohrievacie a chladiace stoly, odkladacie a bufetové stoly. Na uloženie potrebného a rezervného inventáru používame pracovné stoly. Nájdeme ich v bočných častiach prevádzky a môžu byť stabilné so zásuvkami, skrinkami alebo provizorne vytvorené z klasických reštauračných stolov, ktoré budú dookola obopnuté tzv. Sukňou. Čašníci ich môžu používať na odkladanie obrúskov, tanierov, príborov, jedálnych a nápojových lístkov. Servírovacie stoly, inak nazývané aj keridóny, sa používajú najmä v zložitej obsluhe na prekladanie pokrmov. Môžu byť na kolieskach alebo bez nich. O využití týchto stôl si povieme neskôr. Stoly používané na ohrievanie inventáru, ako sú taniere alebo šálky na teplé nápoje, nazývame ohrievacie stoly, režóny. Chladiace stoly a vitríny slúžia na chladenie pokrmov studenej kuchyne zákuskov. Často sa s týmto typom pomocných stolov stretnete v cukrárni alebo pri raňajkách. Pri samoobslužnom spôsobe servírovania raňajok sa používajú bufetové stoly. Tieto stoly sú veľmi užitočné, hlavne v prevádzkach, kde nie je veľa čašníkov, pretože im výrazne uľahčujú prácu. No a na záver ešte jedna otázka na zamyslenie. Aký je váš obľúbený podnik? Čo na jeho zariadení si najviac pamätáte? O svoje odpovede sa môžete so mnou podeliť v komentári. Teším sa na vás v ďalšom videu, kde sa pozrieme na ďalšie zaujímavé aspekty gastronomického inventára. Majte pekný deň, dovidenia.